Tak, trenére, máme za sebou poslední přípravné utkání, tak jak budete ten dnešní duel hodnotit? Tak veľmi poučný zápas pre nás. Samozrejme skúšali sme nejaké nové veci, ale chceli sme niektoré veci vidieť a prvý polčas úplne odlišne ako ten druhý. Tam nefungovali nám tie veci, boli sme veľmi pasívni a super dobre držal loptu, dobre bol uložený a mali sme s tým problém, ale dali sme mu veľa priestoru a času, takže tam bol najväčší problém a nejaké veci sme druhý polčas upravili a ja si myslím, že ten druhý polčas už sa približoval tomu možno, čo by sme chceli v niektorých situáciách a ja som veľmi rád na konci, že sme zakončili to sústredenie víťazstvom, dali sme góly a ten zápas otočili, lebo aj keď je to príprava, tak každý zápas víťazný sa počíta a tvorí sa nejaká tá aj víťazná mentalita tímu, ale týmto zápasom sme uzavreli prakticky ten prípravný blok a chlapci si teraz trošku oddychnú a od pondelka už všetko, koncentrácia smeruje na ligový zápas a tá liga bude úplně něco jiné. Tak tím dnešním zápasem zakončujeme to naše soustředění tady v Rakousku, tak jak ho budete hodnotit a proběhlo všechno tak, jak mělo, až tedy na ten druhý zápas, který jsme nemohli hrát nakonec? Tak áno, ja si myslím, že až na ten zápas, ktorý Púškaš prakticky zrušil, neprišli, ale zase na tej strane sme zareagovali a možno aj pre nás taký zaujímavý zápas medzi sebou, čiže taký poučný aj pre nás. Veľa informácií sme získali ďalších o mužstve a ja si myslím, že môžeme byť z celkového hľadiska, to, čo sme si naplánovali, sme splnili a to sústredenie splnilo účel a to najdôležitejšie, že sme dobre potrénovali, odohrali sme nejaké zápasy a hlavne sa nikto nezranil a naopak tí zranení hráči sú čím ďalej tým bližšie a bližšie k nám, takže ja som rád za to sústredenie, že nám to vyšlo, ale hovorím, ja som vždycky povedal a už o týždeň sa nikto nebude pýtať, že aké bolo sústredenie, kde ste boli, s kým ste hrali, ale naša teraz veľká výzva a úloha je čo najlepšie sa pripraviť na štart ligovej časti a tá všetká koncentrácia už smeruje na Plzeň a určite pojďme do Plzně všetko preto spraviť, aby sme boli úspešní. Tak díky trenére za to hodnocení jak toho dnešního zápasu, tak i celého soustředění a poslední dotaz už takového osobnějšího rázu, taky se teď asi těšíte domů? Tak teším sa, tak strašne rýchlo to ubehlo, keď sú tam tréningy s mužstvom, čiže je toho dosť, ale my si tú robotu, je to naša robota na druhej strane konečne, takže to patrí k tomu a ja som rád, že sme tu a stále čo človek si nájde, keď chce, takže ešte máme si aj veci vyhodnocovať, stále už príprava na ligu, takže tých povinností samozrejme je normálne a je ich dosť, ale trošku si teraz vyfúkneme a samozrejme trošku 2 dní dobre padnú teraz aj s rodinou, ale už aj tak tá hlava bude smerovať k tomu prvému zápasu a od pondelka opäť smeruje tá príprava na prvé kolo. Tak trenére, díky moc za ten rozhovor a přejeme i za všechny fanoušky, kteří nás sledovali na Slovan Plus, i za ty, kteří nás třeba nesledovali, hodně štěstí do sezony a ať se týmu i vašemu realizačnímu týmu daří. Ďakujem veľmi pekne. Tak děkujeme, to bylo vše z dnešního přenosu. Těšíme se na vás třeba už v neděli při akci Slovan Opening. Mějte se, zdravíme.